oslobodenie učiteľov považujeme za hanbu tohto štátu a celej spoločnosti. Nesúhlasíme s tým, ako vláda spolu so školskými odbormi ignoruje odhodlanie slovenských učiteľov zmeniť tento stav. Žiadame navýšenie nielen našich platov, ale predovšetkým navýšenie financií do školstva. Chceme byť príkladom aj pre svojich žiakov a nevzdať sa. Kto, ako a za akých podmienok bude vzdelávať naše deti a vnukov, závisí od toho, čo spravíme teraz. Strajk učiteľov som podporil, lebo si myslím, že naši učitelia majú právo protestovať. Robia za naozaj nízke mzdy, doslova za almužny. A myslím, že to nie je fér. Mladí ľudia potrebujú vzdelanie, potrebujú motiváciu. Viac peňazí do škôl, ak nie, naše deti skončia veľmi.